firme. Môžem? No. My sme tu pre vás. Táto naša práca je našim poslaním. Ja to robím teraz 36. rok. A Miško? Teraz už je to 5. alebo 4. alebo 5. rok zhruba, čo sa tomu venujem akože priamo. A ja som na ňo pyšná. Veľmi som na ňo pyšná, že niečo začal. Sice pracuje aj u mňa, ale toto má akože... Svoje dieťa druhé. Svoje dieťa rozbehnuté. Ja mu v tom veľmi, veľmi fandím. Ale zase na druhú stranu musím povedať takú vec, a to je svätá pravda. Kvôli mamine som začal podnikať. Hej, ona ma do toho dostala. Skrátka, od 15 som naozaj bol s tými zákazníkmi, bol som v tom prostredí, videl som, ako sa čo robí. A u nás vo výrobe, napríklad u mami vo firme. Môžem? No. Tí sú už teraz zákazníci, čo ho stretávajú moji, čo majú obchody, tak oni povedia, Miško, veď my ťa poznáme, si v Pavučiku chodil v Prahe na výstave na elegancii. Tak inak to poviem. Od malého dieťaťa ešte nevedel chodiť a chodil všade so mnou. Tak inak to poviem, od 15, odkedy to ja vnímam. Hej, tak by som to asi povedal, že ja to vnímam od tých 15 rokov. Takže ja som sa vlastne vďaka tomu k tomu dostal a druhá vec bola taká, že vieš, ono ide aj o to, že počas tej práce s tebou, tak dostaneš takú tú nálepku, vieš, povolanie syna, mamičkin má značík a neviem čo všetko. A to človeka aj troška potom tak svojím spôsobom depta a preto som si chcel vytvoriť niečo také vlastné svoje, že ako aby som aj tomu svetu ukázal, že tú nálepku nech zo mňa zhodia, že ale pozrite sa, že ja tiež dokážem niečo vytvoriť